Keď sa žena v americkom Mason City prebudila po mozgovej príhode na nemocničnom lôžku, z obrazovky na stene sa k nej prihovorila neznáma žena. Citujem pacientku. Myslela som si, že blúzním, alebo že mám poškodený mozog, keď to na mňa začalo rozprávať. Až neskôr prišiel niekto živý a povedal mi, že to na stene je moja virtuálna zdravotná sestra. Kvôli nedostatku lekárov a sestričiek je virtuálny nemocničný personál čoraz reálnejšou budúcnosťou zdravotníctva po celom svete. Virtuálne sestry pracujú zo vzdialených centier mimo nemocnice a využívajú technológiu videokonferencií na vykonávanie úloh, ktoré nevyžadujú prítomnosť skutočného človeka. V medicíne tiež sa nedá všetko robiť virtuálne. Niečo sa musí robiť aj naozaj. Jedni žiačky 8. triedy boli na gynekologickej prehliadke a keď prišla jedna žiačka domov, povedala svojej mame, no pán doktor povedal, že len jedna je panna. A mama sa tak potešila, hovorí, no výborne, tak dúfam, že si to ty. A hovorí, nie, pani učiteľka. Kam sa hrabujú tí Američania, že jedna sestra prehovorila virtuálne. Naše sestry v 10 000 virtuálne sú v Čechách, v Rakúsku, v Nemecku. Však máme virtuálne zdravotníctvo už 10 ročia. Kam sa hrabujú? Naozaj, nebol som často v nemocnici, ale párkrát sa mi pritrafilo a raz som mal to šťastie, že bol tam so mnou na izbe jeden pán, ktorý, keď sa prebral z tých narkotických stavov, tak okamžite dostal abstinenčné príznaky, lebo taký popíjajúci pán to bol. A vieš, čo to vieš? Jasne. Čo ste si to dovolili? Teraz mi došlo. A prejavoval sa to tak, že neustále rozprával, čo by si dal. Čo by si teraz dal po raňajkách, čo by si dal po obede a furt nejaký alkohol spomínal. A viem, že raz prišla sestrička, upravovala mu niečo v posteli, tak sa musela nad neho nahnúť a on tak zavetril a povedal, sestrička, jak vy dobre voniate, čo ste pila? Ale s týmto síce Američania chvália, ale taký obdobný princíp už u nás funguje veľmi dlho. To akože v našich nemocniciach je veľmi bežné, že normálne tak raz zvonil telefón na recepcii v nemocnici a tá sestrička to dvihla, hovorí, áno, prosím, a dobrý deň, ja by som sa chcela informovať o stave jednej pacientky, to na samozrejme meno izba, tak hovorí Jana Horvátová, izba 34. To znamená, že počkajte chvíľu, teraz tam začala a hovorí, no počujte, to bude veľmi dobre, mám pre vás správy, krvný obraz vyšiel dobre, tlak je v norme, zavratie zmizli, čiže ak pozerám tu na správe, doktor Fischer vraví, že dneska ešte necháme na nejaké pozorovanie, zajtra môže ísť, že výborne, tak to som chcela počuť. A vy ste dcera pani Horvátovej? Nie, ja som Jana Horvátová z izby 34, tu sa nikto nič nedozvie. Ja sa vrátim k tej umelej inteligencii. Ja neviem ako vy, ale na mňa z toho vážne lezie strach. Ja mám až zimomriavky, že kde sa to celé skončí, kam, čo sa bude diať, ale kým nás to všetkých nepohltí, tak som veľmi šťastná, že ešte existujú aj také obyčajné ľudské formy komunikácie. Kamarát z Brna mi poslal, som sa skuti zasmiala, takú MMS-ku, odfotil obrázok, takúto nejakú A4, na ktorej bolo rukou napísané niečo a ten obrázok mala opretý o pokladňu predavačka v nejakom nákupnom centre a tá komunikovala takto, týmto spôsobom a tam bolo napísané, slevy dáť ja nemohu. Sem zamestnanec, ne majiteľ. Zdáli se vám cena vysoká, vím, kam si to mám strčiť a co vám mám políbiť. Vybavené.